vidi ako sa to širi, ako to raste, ako to žije, mene ne vidi! Amen! Ben, chcem ťa pozbudiť. Iba vtedy sa to stane, keď dovolíš Bohu byť ťa, aby do teba nalil. Dovoľ Bohu, aby do teba nalil. Ak dneska tu sedíš a to nedovolíš, odídeš taký, aký si prišiel. Amen. Bože, ale... daj to do poriadku. Otváraš svoje srdce dneska? Yes. Ako na prvý krát? Ja chcem, aby dneska zahorilo ohňom. Ja verím, že zahorí dneska. Poď, zatvor svoje oči. Neboj sa, ak to nechcem manipulovať, alebo nejak ovládnuť, nie. Duch Svätý je na toto miesto. Duchu Svätý. Nalievaj dneska do našich srdc. Zapal naše životy, Bohu, menej Ježiša. Zapal naše životy, Pane. Zapal ako prvýkrát, Pane. Ako prvýkrát som spoznal Ježiša, tak chcem, aby môj život bol zapalený, Pane. Tak chcem, aby môj život a život týchto bratov, týchto sestri, menej Ježiša Krista, na tomto mieste, nech ich životy sú zapalené, menej Ježiša Krista. Nech všetko to, čo im bráni, nech každá myseľ, nech každý duch, ktorý nechce pustiť, každá zlá vec, ktorá ti bráni, aby si išiel ďalej,